Prečo máš toľko detí? Tak ten ruský vtip, že prosto šťastie. No prosto šťastie. Prečo máš toľko detí? Chcel si vždy mať, že veľa detí? Nie, však ja som strašne tie deti nechcel. Ja som však, zoberte, do 35-ky čert kríž a som sa toho proste stránil. Ty si až 35 No jasné. mal Sašku. Predstavte si, že som začal 20-ke, však tých detí bylo 100. Takže do 35-ky som čakal a tam sa niečo stalo, ja neviem čo. Keby som na to prišiel, keby ma niekto začaroval. Asi sa mi to zapáčilo, Saška, po tebe? Alebo Saškina mama ťa začarovala. Pozdravujeme Stanku. Ja neviem, čo sa to stalo. Fakt sa niečo muselo prihodiť a začalo ma to strašne baviť. No a to vidíte, toto je výsledok, no. Keď tak rozmýšľam, tak ono zase nie je zle, že budeš mať 70-80 rokov a budeš mať 15 detí, 30 vnúčat a budeš mať 90 rokov, budeš mať 89 pravnúčat. No keď všetci budú odozdávať ten rodičovský bonus tak ja budem mať takú penziu, jak víno. Ale si vedomý, hej, že tam je strop. No áno. Pri rodičovskom bonuse je strop. Aha, takže žiadne víno nebude. Až tak veľa nevíno. Tak nič potom.